Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. V tejto sérii sa v poslednom čase venujem iba šachu na stránke Chess Tempo. Som bielý, mám väžu a dve ľahké figúry. Super má väžu a dve ľahké figúry. Nevisí mi žiadna figura. Superovi tiež nie. Nemá krytého jazdca na A4 ani druhého jazdca na A6. Takže že by som na niektorého z tých jazdcov zaútočil. Jedine vežou. Veža na C4. Môže ten jazdec niekde ustúpiť. Zjať mi pešiaka mu nepomôže. Príde o jazdca. Ustúpiť na B6 nemôže kvôli pešiakovi. Ani na C4 kvôli pešiakovi. Predstaviť jazdca mu tiež nepomôže. Zoberiem ho. Nejaký medziťah tu nevidím. Takže zahrám ťah veža na C4. Dúfam, že som nič neprehľadol. A teraz beriem toho jazdca. Nehrozí mi nič. Dobre. Rekord 1583. Pozrieme si dve chyby. Tu to je pekná chyba. Myslel som si, že získať vežu a súčasne brániť postupu pešiaka B do dámy sa nedá, ale dá sa. Ja nemusím brať tú vežu na A6 hneď touto vežou z B slepca, ale môžem dať šach a zobrať to druhou vežou. To bola poučná chyba a druhá chyba. Tu si ani nespomínam. Tu som mal zlý ústup kráľa. Takže vidličku som našiel. Aj som toho strelca získal, ale tu som ustúpil kráľom. Stačilo predstaviť vežu. Takže idem späť. Úloha číslo 2. Som čierny, mám dve veže. Super má dve veže a jazdca. O tú ľahkú figuru som práve prišiel. Tá veža mi visí. Superovi tiež visí veža, takže vežu môžem získať a budem mať hneď o kvalitu viacej. Ešte pozriem, či tu náhodou nie je nejaký lepší ťah, ale ten lepší ťah nevidím, tak nejaký odskok toho jazdca nevyzerá byť nebezpečný. Takže tú vežu by som podľa všetkého mohol zjať. Naozaj nevidím, čo by mi... No, je to možné niečo také, že zoberiem mu vežu na C3 a on uskočí tým jazdcom na C5, ale to nie je nebezpečné. Takže beriem vežu. No a teraz o kvalitu už mám viacej. Brať toho jazdca, to by asi nemalo zmysel. Tá veža nemá veľa ústupových polí, v podstate iba dve. Buď ísť s tou vežou na
do 3 alebo na C4. Keby som šiel na D3, mohol by prísť ťah kráľ na C2 a veža je stratená. Takže musím ustúpiť na C4. No a tu ma už nemôže nejako napadnúť, tak aby som sa nemohol zachrániť. Po veža na D3 a kráľ na C2 je tá veža stratená. Musel by som vrátiť v podstate kvalitu. Takže veža na C4. Dobre. Pozrieme si, či sa tam niečo píše o tom ústupe. Áno. Keby som zahral veža na D3, kráľ na C2 a prichádzam o získanú kvalitu. Úloha číslo 3. Som čierny. Mám 3 ľahké figúry. Super má vežu a strelca. Takže som na tom o niečo lepšie. Tie moje ľahké figúry sú blízko kráľa. Nekrytý strelec na A5. Nekrytá veža na E1. Krytá len ako keby cez rengeň. Tak kde môže ten čierny kráľ, bielý kráľ vlastne ísť? Na B2. On má B2, C2. To sú jeho dve polia, kde môže ísť. B2, C2. Čo teraz zahrať? Šach môžem dať spola B4, ale to od toho strelca hneď prichádzam. Spola E5, aj to prichádzam od strelca. Mohol by som dať šach pešiakom z D4, ale to prichádzam od strelca. Takže šachy tu nebudú, ale tento strelec vlastne visí. Takže môžem ho kľudne vziať. To som si mal všimnúť hneď na začiatku. Keby mi dal super šach vežou spola E8, môžem predstaviť strelca. No, nemá ako stupňovať svoj útok. Keby mi napadol toho jazdca, mám kde, môžem sa vrátiť naspäť jednoducho. Takže beriem jazdca. Viac by tu nemalo byť. Dávam strelca. Prebieha to tak, ako som očakával. Nasleduje povinné odkašľanie alebo záchrana prišla v podobe čaja. Takže aj s týmto ťahom som počítal. Už sa mi nastalo, že od radosti, že všetko vychádza tak, ako som si naplánoval, som zahral zlý ťah, ale na ťahu jazdec na B3 by nemalo byť nič zlé. Všetko mám pokryté. No, bielý tu má teraz dvoch pešiakov nebezpečných. Môžem ustúpiť aj na jazdec na B7. Ale lepšie bude asi jazdec na B3. Sice spola B7 by som blokoval tohoto pešiaka. On by ma mohol zas napadnúť vežou. Zas by som musel ustupovať
z toho podľa B2. No. Treba ešte zastaviť tých dvoch pešiakov. Jazdec na B7. Keď ma napadne, vežu. Mohol by som ísť ešte potom jazdec na C5. Tieto ústupy sa mi zdajú celkom rovnocenné. Len ide o to, že keď ustúpim jazdec na B3 a začne postupovať tým pešiakom, nemôžem si dovoliť vziať ani tohoto, pretože by som mal už nekrytého jazdca. Tak. Kde bude lepšie jazdcovi? Na B3 alebo na B7? Po prípadnom útoku vežou ešte by som mohol potom odskočiť na C5. No a toho jazdca už potom budem mať krytého. No, mením plán, ustupujem na B7. A bolo to aj dobré. Pozrieme si, či niekto uvažoval o inom ústupe. Takže začneme od toho tretieho ťahu. Teraz prichádza tretí ťah. Kam ísť jazdcom? No, podobne ako ja si aj autor tohto komentára myslí, že pešiaci A a B budú nebezpeční. Takže jazdec na B7 je logické miesto. Ak by sme zahrali, alebo ak by som ja zahral jazdec na B3, tak by vznikla remíza dokonca opakovaním pozície alebo stratou materiálu. Opakovanie pozície som tu nevidel. Jazdec na B3 a 5. Videl som to, že nemôžem ani tohto pešiaka brať, pretože prídem o jazdca. No, presne tento komentár. Dobre. Tak ešte, že som sa zamyslel a v tej eufórii, že všetko prebieha tak, ako som plánoval, som nepotiahol ten posledný ťah. Jazdec na B3. Úloha číslo 4. Som čierny, mám dámu a väžu, super, má tiež dámu a väžu. Hrozí mi tu šachom, spola G8 dámov, po mojom ústupe by mohol prísť, by tie šachy vlastne skončili. No a ešte by mohol byť šach spola, nemohol, keď ustúpim sem, tak ten šach by už nemohol byť. Škoda, že je tu tento pešiak a veža nie je na tomto 5. rade. Tu by bol mat, keby som dal šach. Ale ja si to v podstate môžem aj pripraviť. Môžem zaútočiť najskôr na tú dámu. Dáma musí opustiť ten 5. stĺpec, 5. riadok. No a ja dám potom šach. Len stále tu má ešte biely dve figury. Keby som dal hneď šach, veža na E1.
To by bielý ustúpil kráľom na a2. A ja potrebujem nejako dostať svoju ťažkú figuru na a stĺpec. Nejako s tempom. No alebo keby som zahral veža na E1, kráľ na A2. Tento pešiak nepustí toho kráľa ďalej. A ja by som tam mohol potom ešte dať na F1 dámu. Mne tu hrozí v podstate iba jeden šach. Takže dámy šach, dámov G1, ja vstúpim na G6 a jeho šachy skončili. No neskončili. Ešte by mohol nasledovať šach veža na D6. Ja by som tým kráľom vyšiel na H5 a až teraz a nekončili by stále tie šachy. Mohol by byť šach z pola F7 dámu. Musel by som utekať, ale ten plán veža na E1, dáma na F1 sa mi páči, len ešte musím preskúmať ten protiútok bieleho, takže veža na E1, kráľ na A2. Nejaký ja môžem potom tú dámu umiestniť aj na C1, ak to bude hrať nejakú úlohu. Potom môžem ísť dámou na C1 alebo na F1. Dobre, tak začne protiútok bieleho. Dáma na G8 šach. Moja jediná obrana bude kráľ na G6. Veža na D6 šach. Kráľ, kde teraz s ním? Kráľ na H5. Alebo na G5. Skúsime najskôr kráľ na H5. Je možný šach z pola F7 dámov. Ustupujem kráľom na G4. Môžem ísť zobrať pešiaka. Ustupujem kráľom na H4. Je tam tým šachov priveľa. Možno, že sa nejako zachránim, ale nemám ako dostať svoju figuru ťažkú na A stĺpec. Nejako ten pôvodný plán, ako som chcel, že veža na E5. Dáma by mohla ísť aj na A8.
Myslím, že ten prvý ťah bude veža na E1. Nemám to prepočítané, ale zahrám to. Nie. Dáma na F1. Tento ťah som uvažoval, ale nevedel som, čo zahrám po dáma na D1. No, bol to primitívny ťah veže na E1. Zaujímavé, že prečo je to poradie také dôležité? Prečo som musel zahrať najskôr? Jaj. Tá dáma na F1 potom hrozí prípadne ísť aj sem po ústupe. No. Celý čas som rozmýšľal nad tým, takže vlastne som len prehodil ťahy, ale ten ťah s dámou na A6 ma nenapadol. Takže veža na E1, to som zahral ja. Tento ťah som predpokladal a tento ťah. No ale aké je riešenie, aká je odpoveď? Takže pozrieme si. Toto je to správne riešenie. Tak najskôr si pozrieme to správne pokračovanie. Tak, keby sa teraz rozhodol ustúpiť, tak príde toto, čo som hľadal od úplného počiatku. No a mám aspoň dámu. No, ten spätný ťah som nenašiel. No a tu máme ten variant z veža na E1. Urobil som to viacero chyb, že som hneď zavrhol ten ťah dáma na F1, že postaví tam dámu a čo. A tento primitívny ťah ma mohol napadnúť. No, takže mal som túto úlohu vyriešiť jednoducho. No a teraz prichádza to, s čím som počítal. Nenašiel som tu bezpečné útočisko. Dokonca kráľ na H5 dáma, no presne to. Tak pokračujeme ďalej. V pluse som stále, ale prišiel som o 4,6 bodu. Mám ešte asi 10 minút. Takže mám dve veže, dve ľahké figury. Super má dve veže, dve ľahké figury. Visí mu jazdec. Ja mám šach. Dokonca mu visí aj dáma. No a teraz je otázka, či ustúpiť kráľom, alebo zaútočiť dokonca ešte aj na strelca. Keby som zaútočil tým pešiakom na strelca a tým sa zbavil toho šachu, tak čierny mi môže zjať pešiaka na F3. A mám tu potom hrozbu dáma na F2. Ústup niekde kráľom. No, v takýchto úlohách som väčšinou slabý, keď si mám rozhodnúť, či ustúpiť a kde ustúpiť, tak
Zvolím si ten bezpečný variant, aby som nedal čiernemu žiadnu protihru a pôjdem kráľom na D2, E2. Ten kráľ má tri vstupové polia. E2 blokuje strelca, ale ten strelec musí kryť aj tak tento bod. Ťah G3 dáva tú možnosť zjať toho pešiaka, to sa mi príliš nepozdáva. Figuru by som aj tak mal získať toho jazdca. Čierny hrozí aj ťahom veža na B8, čím dostane dámu sem, môže dostať vežu sem. No a naskôr sa musí postarať o svoju vežu. Keby som išiel kráľ na E2, hrozí takýto prienik vežou dámov. Vracajú sa moje staré chyby. Takže ideálny ťah vyzerá byť ťah kráľ na D2. Keby sa rozhodol pre ten ťah veža na B8, tak jednoducho mu tú vežu zoberiem. Potom mu zoberiem jeho dámu. A kráľom sa už nejako zachránim. Takže rozhodujem sa pre ťah kráľ na D2. Tu hrozí, že ešte aj nejaká vidlička, keby som šiel na D1. Takže D1 nie. Kráľ na D1 nie kvôli vidličke. Kráľ na E2 nie kvôli dáma na C2. G3 nie kvôli braniu tohto pešiaka dámov na F3. Takže zostáva mi iba kráľ na D2. Výnimočne som sa rozhodol správne. Teraz, či môžem zobrať toho jazdca. Pretože čierny sa chystá pravdepodobne na ten ťah veža na B8. Mám ústupové pole. C7. Keby som chránil tú dámu, tak nezískam žiadny materiál. A nejaký taký ťah dámov, ktorý by niečo hrozil, tu nevidím. A čas na evakuáciu dámy a získanie jazdca nemám, takže beriem toho jazdca hneď. Sice keď ma zoberie dámov, tá dvojica veža dáma bude nebezpečná, no ale budem mať čas reagovať na to. Dobre, iba jeden komentár. Tak kráľ na D2. Ďalšia možnosť bola teda to G3. Som na nesprávnom mieste, už som ustúpil, takže teraz G3. Tento ťah by prišiel. S tým som počítal. Kráľ na D1. Presne ako som uvažoval. A
ešte král na D1. To bolo teraz, král na E2. To by dokonca bolo hneď aj mat, to som ani nevidel. Tak, s touto úlohou môžem byť spokojný. Všetko som výnimočne správne ohodnotil. Rekord som mal aký? Je to tu o niečo 1587, mám ešte o 2 body menej. Ešte mám 3 minúty, tak pokračujem ďalej. Som čierny, mám dve veže a dámu, super, má vežu a jazdca. Vyhrávam teda o kvalitu, mám šach. Bielý nemá krytého jazdca. Hrozí mu tu mat dvojťahový. Dáma na H2, jazdec na H2, a nie. To by ešte viac ťahový, ale mat mu tu hrozí, takže dáma na H2, jazdec na H2, veža na H2. No, mal by som tam ešte problémy. Takže mám šach. Teraz je otázka, ako ten šach pokryť. Takže opäť úloha na podobnú tému ako v minulej lekcii. Ja môžem to vežou kľudne odísť, pretože potom hrozí bielemu mat dáma na F1. Takže keby som sa tým jazdcom vrátil, to vežou vrátil do obrany, dáma veža na G5, takže veža na G5. Ďalší možný šach je buď s dámou, to nie je možné, to by o tú dámu prišiel, s vežou, veža na D6. To by som mohol ísť dopredu pešiakom. Po veža na G5 čierny bielý môže postúpiť pešiakom na F4, ale nedostáva vlastne ešte mat ani poda ma na F1 a môže predstaviť dámu, ale prišiel o figuru. No keby som sa tou vežou nevrátil, tak kde sa môžem schovať? H7, dostanem šach, dajme tomu z pola E4. Zas by som musel utekať ďalší šach. Vyzerá byť v poriadku ten ústup vežou. Aj keď tým už neútočím na pole H2. Dávam si vežu do väzby, ale kde inak tým kráľom ísť? Po veža na G5 a G6 mám pokoj od šachov. Veža na G5. To je môj favorit. Aj keby zahral hneď pešiak F4 bielý, tak zoberiem mu jazdca, on predstaví dámu, zoberiem mu dámu, s tou vežou potom odídem. Vyzerá to tak, že to vežou musím ustúpiť. Inak sa tých šachov nezbavím. Dobre, veža na G4.
Teraz mi hrozí strata veže. Veža je vo väzbe. Keby som teraz zobral toho jazdca na F1, tak bielý má dve možnosti. Ak tam predstaví tú dámu, tak to jednoducho vymením. Ak tam predstaví väžu, tomu tiež nepomôže. A nie, väžu mám vo väzbe. Treba to poriadne prepočítať. Takže dáma na F1. Ak by tam predstavil dámu, tak dámy jednoducho vyhodím. Už nebudem vo väzbe s touto väžou na G5. To by bolo pre mňa v poriadku. Problémom je zatiaľ to, čo urobím, keď tam bielý dá na G1 väžu. Keby som tú väžu zobral s dámou, je to šach. On ma zoberie, no, malo by to byť v poriadku. Takže dáma na F1. Dobre, ďalej to ani nepokračovalo. Takže pozrieme si ešte komentáre a ukončím túto úlohu. Dve veže na G4 som plánoval hrať dáma na F1. Veže na G1. Ale ten ťah veže na G1 nemohol zahrať. Máme tu ešte aj nejakú inú variantu. Takže dáma na E3. Keby som zahral G5, nad tým ťahom som ani uvažoval. Veža na D6, kráľ na H5. Dáma na E8, to by som dostal mat. Počkaj, teraz ten hlavný variant. Takto, takto, tak. A teraz by som to bral dámou, to bol môj plán. On by ma zobral tak. A mám väžu. Toto bolo to, čo som plánoval. A čo podľa mňa troška predčasne sa ukončilo, je čas rozlúčiť sa. Majte sa.